Moje meno je Andrej Kiska. S manažéri spolupracujeme už asi 3 roky. Chodím prednášať, stretávam sa so študentmi a snažím sa s nimi udržiavať taký priateľsko-manažerský vzťah. Myslím si, že vysoké školy v tomto období produkujú strašne veľké množstvo študentov a je veľmi dôležité, aby každý vysokoškolák počas štúdia a po jeho ukončení si uvedomil, že sa musí odlíšiť od tých ostatných a že do dobrých flekov a na dobré miesta sa berú skutočne tí, ktorí okrem toho, že školu ukončili, ukázali ešte aj niečo naviac. Dobre.